A dneska sme tu na to, aby sme išli urobiť plagát k filmu. Práve sa nachádzame na prvej lokácii, kde sa točila Perimbaba a Dva svety, a to je Tomášovský výhľad. Takže prvá filmová lokácia, Tomášovský výhľad, za mňa 10 z 10. Práve sa nachádzame na druhej lokácii, kde sa točila Perimbaba a Dva svety. Sme na odkalisku Markušovce. No a s najväčšou pravdepodobnosťou to kráľovstvo, ktoré bolo známe to sami. A je to tu strašne pekne, sice nič tu neostalo, ale sú tu stromy a takto to tu vyzerá, takže vám to idem trošku ukázať. A vlastne tuto zároveň bola aj tá dedina niekde, tuto, takže tak. Čaute, hello, vítam vás pri dnešnom videu a dneska sme tu na to, aby sme išli urobiť plagát k filmu Perimbaba 2. Vydrž. Choď do sveta, syn môj, a nájdi lásku, akú som s tvojim otcom poznala ja. Páslo dievčatá v tom zelenom. Kam sa podela tvoja dôstojnosť, sestrička zubatá? Poslala si od krajiny hojnosti. A aj odo mňa závisí, či sa tam dostaneš. Prišli k nemu dva mladenci. Lukáš, a preto ti dám niečo, čo ťa ochráni. Smiem ťa poboskať. Vo sne smieme i to, na čo v skutočnosti nemáme odvahu. A tento film bol v kinách a dneska sme tu na to, že sme išli robiť tento plagát. Ideme na to, let's go!
baví v tom zelenom háji. Prišli k nemu dva mládenci, poď ty, dievča, s nami. Prišli k nemu dva mládenci, poď ty, dievča, s nami. Išla by ja s vami, keby nie tie báby. Pustím báby dolinami a ja pôjdem s vami. Pustím báby dolinami a ja pôjdem s vami. Sme tu po dokončení a máme tu hotový ten plagát, ktorý nám trval povedzte koľko? 2 hodiny, 2,5. Dneska to bol rekord, milo to trvalo. No, nie je to možno, že úplne Nie je to úplne dokonalé, ale si myslím, že sme to stihli. za 2 hodiny sme podľa mňa stihli dosť toho. Takže vyzerá to takto, 3, 2, 1. Môžeš zbližiť troška? Tada! No, takže vysvetlenie rýchlo. Tu je Perimbaba, tu je vtáčik, tu je Lukáš, tu je Lucia. Vyzerá to takto, to vyzerá, som strašne si spokojný. Keď sa vám toto video páčilo, tak budeme radi, keď nás podporíte. Lajkom. Odberom. Komentár. Čaute! Majte.